svoje, všehda není prísno i vo výky výkov. Izvoleniem Božím i dístvom presviatého životworiašeho Ducha, blahosloveniem preosviašeného episkopa Kyriona, proizvodiacia blahopovinní diakoni, presbíterstvo, povelitým vladíko sviatý. Poveliniem Hospodným nebesa utvrdíšasia i duchom úst ich sílami. Blahosloví ich vladíko sviatý. Da blahosloví ich Hospod od Siona i uzria blahája Jerusalimu vo vsiadni života svojego. Pomoli sa o nich, vladíko sviatý. Duch Sviatý smíde na nich i síla večňaho osíni ich. Starší spolubratia kňazi, teraz týchto kandidátov a obchádzajú s nimi symbolický oltár. Diakoni poskávajú rohy a zasľúbujú sa s oltárom, pri ktorom budú denne